nahrávame tú pesničku s vynikajúcimi muzikantmi, s vynikajúcim spevákom do sitcomu Semafor, na nový seriál Jojky, a robili sme v princípe pesničku, ktorá bude využitá ako zvučka, ale zároveň bude aj v rámci promo, urobíme si pekný klip, ktorý sa vám bude páčiť. Prvý raz ste točili takúto pesničku pre seriál? Áno, asi áno. Pravdepodobne prvý, ak si dobre spomenul. A aké to bolo? V pohode, ako každé iné nahrávanie. A vy ste vlastne s tými hercami, s ktorými vlastne ste si zahrali aj v Semafori, ste hrali aj v 1890? Áno. A bolo to príjemné sa tak zase po roku stretnúť, po pol roku? Jasné, však ja vlastne, dalo sa povedať, že kvôli tomu spolu hráme, že sa máme radi a vlastne si na seba vlastne spomenieme, že ešte ten človek existuje, že by nám mohol zahrať. Takže takto sa stretávame. Aká bola tvoja úloha v rámci nakrúcenia tejto pesničky? Pretože ja viem, že asi taká to najhlavnejšia po zložení hudby a textu a spievania samotného. No ja som v podstate mal v rámci štúdia na starosti tú technickú stránku, všetko nazvučiť, nahrávať a behom nahrávania robiť tie pomery do odposluchov všetkým muzikantom tak, aby sa im dobre hralo. V podstate zabezpečenie nejakej tej technickej stránky toho nahrávania aj produkciu. V podstate ja som nejak neovplyvňoval, to mal Ďuďo na starosti, ale aby všetky zvuky boli také, aké chceme, aby to malo ten feel takej pesničky jazzovej, alebo ako mám povedať, aj potom rockovú verziu, teda sa robila rocka, tak aby to malo, proste aby to znelo, ako to má. Ja verím tomu, že sa bude veľmi páčiť, nahrajú perfektní muzikanti, Martin Valihora, Pišta Bartuš, Milo Suchomel, Paolo Bereza na gitare, chalani Hexu, ľudia produkoval s Maťom Zimánim. To znamená, že Kamil Mikulčík spev, úplne perfektná zostáva, to znamená, ja si myslím, že sa musí páčiť. Najlepší hudobníci. Najlepší hudobníci a pesnička má výbornú energiu, výborný text, čo napísal Peťo Remiš. A veľmi sa teším.